Na svete je ďalší problém, ktorý súvisí so sťahovaním osady Letanovský mlyn na okraji Slovenského raja. Jej obyvatelia už žijú v nových nájomných domoch. Na mieste ich pôvodných obydlí však zostal veľký neporiadok a ten teraz nemá kto upratať. Na nebezpečenstvo pre prírodu upozorňujú ochranári. Prípadom sa už zaoberajú úrady. Na tejto ploche žilo niekoľko desaťročí asi 900 ľudí. Nové byty dostali pod podmienkou, že staré chatrče zlikvidujú a neporiadok upracujú. Upratali no len to, čo bolo z dreva. Lokalita Letanovský mlyn už niekoľko týždňov vyzerá ako po leteckom bombardovaní. Ochranári boli trpezliví. Keď sa tu však celé týždne nič nedialo, mlčať prestali. Situácia je naozaj mimoriadne vážna. Pod obyvalou rómskou osadou tečie v bezprostrednej blízkosti potok. Nám reálne hrozí, že vetrom alebo dažďami sa jednoducho veľká časť odpadu splaví do toho potoka a následne do Hornádu, čo by bola skutočná katastrofa. Vyčistenie tejto asi 6 hektárovej plochy by stálo 100 000 eur. Vyviesť bude totiž potrebné asi 1500 tón odpadu a tu nastáva veľký problém. Logika hovorí, že by to mala urobiť obec, ktorej obyvatelia tu žili a túto katastrofu spôsobili. Skutočnosť je však odlišná. Legislatíva totiž prikazuje problém s odpadom riešiť tej obci, na ktorej katastrálnom území sa nachádza, a väčšia časť tejto lokality je v katastri Spišských Tomášoviec. Je to trošku také neseriózne aj zo strany tých obyvateľov, ktorí tu žili, že jednoducho sa presťahovali, ale nepoupratovali za sebou ten obrovský bordel, ktorý tu vznikol. Starostka Spišských Tomášoviec teraz hľadá riešenie. Od štátnej správy už totiž dostala oznámenie o začatí konania. Tento zistený protiprávny stav je spôsobený činnosťou nedisciplinovaných občanov. Došlo k porušeniu zákona o odpadoch. Navrhujeme zabezpečiť odstranenie nelegálnej skládky do 31.12.2013. Toto však nie je podľa samosprávy Spišských Tomášoviec reálne. Obec na to nemá kapacity ani peniaze. Nežil tu ani jeden obyvateľ obce Spišských Tomášoviec a je to naozaj neseriózne, keď my máme to upratovať ten bordel alebo tú špinu, ktorá tu vznikla za tie roky. Niet inej možnosti, do problému musí vstúpiť štát, tvrdí dotknutá samospráva. Podnikla už prvé kroky. Požiadali sme aj o prijatie pána ministra životného prostredia a budeme žiadať aj o nejakú mimoriadnu dotáciu zo strany štátu, aby sme mohli túto nelegálnu skládku zlikvidovať a odviesť tam, kam patrí. Z Letanoviec Jozef Slivenský, Teatry.